S Empire sa nám spolupracuje veľmi dobre. Je to veľmi príjemná spolupráca. Keď sa čokoľvek deje, čokoľvek potrebujeme pomôcť, zmeniť, tak stačí dvihnúť telefón, napísať e-mail a naša account manažérka reaguje veľmi rýchlym spôsobom a väčšinou dostanem odpoveď, že skúsime vymyslieť alebo nejakým spôsobom sa to udeje. Naša spolupráca s Empire siaha do roku 2019, odtedy nám postupne stúpa počet zamestnancov. Momentálne máme cca 60 kolegov, ktorí do výučby sú zaradení a takých 30 je v skupinovej výučbe a zvyšok má individuálne hodiny. Z feedbackov, ktoré dostávam, tak si veľmi hodiny pochvaľujú. Máme to rozdelené buď skupinovú angličtinu alebo individuálky. Tie individuálne hodiny je cítiť, že tí ľudia sa veľmi posúvajú tým, že komunikujú, konverzujú. A zároveň máme množstvo ďalších, napríklad daňovú angličtinu a tam kolegovia si veľmi pochvaľujú tú odbornosť, ktorú získavajú, rozširujú si slovník, získavajú takú sebadôveru v tom, keď komunikujú s klientmi a podobne. Takže dáva nám to celkom dosť zmysel. Ja som v Ekeys asi rok a pol. Moje začiatky boli veľmi zaujímavé, avšak account manažérka z Empire LK, ktorej som neskutočne vďačná za všetku pomoc, ktorú mi na začiatku poskytla, tak bola veľmi skvelá, pretože každú otázku, ktorú som mala, veľakrát siahla za medze, ktoré LK mala poskytnúť, tak tam boli a veľmi tá spolupráca je fajn. A už sme v takej rovine, že stačí jeden rýchly e-mail a už fungujeme veľmi pekne, takže ďakujem.